Televízne spravodajstvo mnohí z nás sledujú každý deň a to nielen kvôli informáciám, ktoré ponúka, ale aj kvôli atraktívnym záberom. A na tých záberoch máte často možnosť vidieť aj redaktorov. Práve dvoch z nich privítame v dnešnej relácii. Viktória Doričová študovala slovenský jazyk na Filozofickej fakulte Prešovskej univerzity. Už počas štúdia ju lákala práca v médiách. Začínala ako redaktorka vo vysokoškolskej internetovej televízii Mediálka. Robiť spravodajstvo sa jej zapáčilo a časom ste ju mohli vidieť aj na televízii Zemplín. V tom istom regióne pôsobí aj teraz, avšak už ako redaktorka televízie Markíza. Masmediálku na Prešovskej univerzite vyštudoval aj Matúš Jaco. Mediálne začiatky dnes už 27-ročného redaktora spravodajstva siahajú do roku 2004. Začínal v rádiu Flash, na chvíľu si vyskúšal aj vysokoškolské Pavrádio a neskôr Rádio Kiss. Okrem svojej práce hrá Matúš aj v Ochotníckom divadle. Má rád brinzové halušky, ktoré už od narodenia nežuje, ale rovno prehltá. Držiac sa zásady, brinzáky sa musia jesť rýchlo. V tejto chvíli mi dovolte privítať dvoch televíznych redaktorov z televízie Markíza, Viktóriu Doričovú a taktiež tu máme Matúša Jaca. Vítajte. Nazdar. Ako ste sa dostali do televízie? Je to veľmi žiaduce povolanie, mnohí ľudia by chceli byť na vašom mieste. Aké boli tie vaše cesty, vaše chodníčky? Na takú otázku veľmi nerada odpovedám, ale jednoducho som šla domov, zazvonil mi telefón a tam bolo: dobrý deň, my sme z televízie Markíza. Máme informáciu, že sa pohybujete v mediálnej oblasti regióna Zemplín. Nechceli by ste s nami spolupracovať? Teda, Viktória, ty si predtým asi niekde pracovala? Ja som predtým pracovala v regionálnej televízii. Nebol to náhodný typ podľa telefónneho zoznamu? Asi nie, no tak predtým som pracovala v regionálnej televízii a ešte predtým v Mediálke, čo je vlastne naša školská internetová televízia. Matúš, ako to bolo s tebou? No ja som robil už od prvého ročníka na vysokej škole v podstate v Prešovskom rádiu Flash, dnes už neexistujúcom. A v podstate tak asi ako Viktória, ona predpokladám, že ju typol niekto známy a ja som sa v podstate po skončení Rádia Flash cez známych dostal, ktorých som mal vo Flashku, do rádia v Košiciach, ktoré som potom pôsobil. Medzi tým ďalšia kolegyňa sa zamestnala v RTVS a ona mi potom zavolala: počuj, máme konkurs, príď. Išiel som, videl som a zobrali ma. Na jednej strane máme verejnoprávne médiá, na druhej strane máme médiá komerčné. A vidíte medzi sebou a medzi vašou prácou rozdiel? Stretávate sa zrejme ako redaktori medzi sebou, mnohí spolu komunikujete. Kde vy vnímate tie najväčšie rozdiely? Ak sú také. Možno v témach, ktorým sa venujeme. Určite je rozdiel aj vo forme spracovania, na tom sa možno tiež zhodneme. U nich možno je snaha o to dynamickejšie spravodajstvo, skôr ten infotainment. U nás ideme skôr po tej konzervatívnejšej línii, aspoň si teda myslím. Ale naozaj v tých témach je asi najväčší rozdiel, čo sa týka toho spravodajstva. Stretli ste sa spoločne na nejakej téme? Áno. Áno, ako nie je to úplne že totálny rozdiel, že sa nestretneme vôbec. Stretávame sa pomerne často aj tým, že ja chodím po celom regióne a Viktória spravuje Zemplín, tak ja tam chodím, tak sa tam pravidelne stretávame viac menej. Sú témy, ktoré nás zaujímajú samozrejme spoločne. Shodneme sa asi na tom, že sa snažíte priniesť objektívne informácie v oboch prípadoch. Kde vy vnímate tú objektivitu? Ako vzniká objektivita? Ako ju tvoríte? No z pohľadu spravodajstva objektivita by mala byť o tom, že ja zoberiem všetky fakty, ktoré sa mi podarí zozbierať, vyberiem tie najdôležitejšie informácie a poukladám ich do tej reportáže čo najvyváženejšie a nechám diváka, aby si urobil názor. Tam v podstate nie je žiadny priestor na žiadne lavírovanie v spravodajstve. V spravodajstve má byť informácia a nechať divákovi priestor na to, aby si urobil názor na vec. Je niečo predpísané, teda ako má vyzerať objektivita, Viktória? No ja si myslím, že hlavne treba dať priestor všetkým stranám, ktorých sa to týka. A vtedy je možnosť dosiahnuť objektivitu. Je to vôbec fakticky možné odhaliť všetky strany, ktorých sa daná téma týka? Nestalo sa vám niekedy, že po uverejnení, po odvysielaní danej reportáže ešte prišli nejaké fakty, ktoré ju trochu posunuli iným smerom? Či po odvysielaní reportáže neviem, ale naozaj niektoré témy sa vyvíjajú časom. To vie určite aj Viktória, že sa vracia k niektorým témam, ktoré sa časom niekde posunú, zase sa niečo nové objaví, ale v zásade, či niečo hneď po odvysielaní reportáže sa objavilo, ja som taký prípad asi ani nemal. No ja som mala reportáž z Trebišova, som hovorila o súdnom spore, práve ten Lanoš, čo je tam aktuálny, a potom hneď napísali, ale to nie je jediný súdny spor. Ale v podstate nič zásadnejšie. V týchto regiónoch, ako keď sa my venujeme len regionálnej žurnalistike, nie je to také časté.
aby hneď po odvysielaní vyšlo ešte niečo najavo. To zase neznamená, že sa to nemôže stať zajtra. Odkiaľ získavate zdroje, teda nechcem vedieť asi konkrétne mená, tie by ste mi aj tak nepovedali. A na druhej strane, kde čerpáte samotnú tú inšpiráciu, nápady, ako vyzerá vaša práca? Zrejme niektoré témy máte ako keby prediktabilné, teda niektoré musíte spracovať asi a niektoré si vyberáte sami, alebo ako to funguje vo vašom prípade? Sú také témy, že vám niekto zavolá, spracuj toto, choď tam. Samozrejme, každá redakcia má svoje nejaké témy, ktoré sleduje, o ktorých vedia všetci, ktoré vychádzajú v tlačových servisoch, ktoré sú verejne známe, že toto sa bude teraz diať. Takže po tých, povedzme, témach idú všetky redakcie, všetci o nich vedia. Ráno sa povie, ty pôjdeš tam, lebo to nás zaujíma. Sú potom témy, väčšinou sú to občianske témy, alebo skryté, povedzme, ako nejaké súdy, alebo nejaké právne ťahanice, o ktorých ľudia bežne nevedia a ktoré v podstate ten redaktor môže nájsť tým, že rozpráva s ľuďmi. Dôležité je naozaj rozprávať, komunikovať s ľuďmi. Aj pri pive večer v krčme sa človek dozvie toľko zaujímavých vecí, že vydá možno aj na 3 témy. Teda vy niektoré témy aj ponúkate priamo v vašej televízii, ktoré máte ako tip. Áno. Ako celý ten proces prebieha? Kto rozhodne o tom, že či môže byť táto téma a či nie? A dokedy vlastne sa o tejto téme rozhodne? Tak my nájdeme nejaké témy, ktoré nás zaujmú, zistíme si o nich viac, tak potom zavoláme našim nadriadeným, spravidla je to vedúcim vydania, kde im tú tému pretlmočíme a už je na nás, či ich tá téma, ako ju podáme, či je zaujme aj ich, alebo to ostane len v našom záujme. A o tej téme vlastne sa bavíme celý deň, kým to vlastne nie je ukončené. Bežne zavolajú počas dňa, ako ste na tom, čo ste zistili, s kým ste hovorili, ako by ste to chceli postaviť. No a takto sa to spoločne tvorí. Možno by sme mohli mať pocit, že u verejnoprávnych médií je to predsa len trochu iné, že tie témy sú priepustnejšie. Je tam niekto, kto tie témy určuje, respektíve kto povie, že túto tému áno, túto nie? Samozrejme, ale nesúhlasím s tým, že sú priepustnejšie. Ja by som skôr povedal, že vo verejnoprávnom médiu je ešte ťažšie možno pretlačiť niektoré témy, ktoré povedzme v konkurenčnej komerčnej televízii prejdú, lebo sú možno svojím obsahom triviálne, možno nie, lebo samozrejme tým, že komerčné televízie robia infotainment, tak idú aj po lightovejších témach, čo im samozrejme nemôžno vyčítať, lebo to ľudia chcú, samozrejme. Ale samozrejme, je tam u nás supervízor hore, editor, vedúci vydania, samozrejme vedúci redakcie, všetci majú právo zasiahnuť a povedať, že toto nie, toto áno, ale väčšinou vyberajú editor a samozrejme zástupca šéf-redaktora, ktorý je poverený výberom tém a prípravou ďalšieho vysielania. Čo sa potom deje s tými témami, keď ich máte už spracované vo finálnej verzii? Možno niektoré nemajú charakteristiku aktuálnosti, že možno ich môžete použiť o týždeň. Aj také niečo sa stáva, že spravíte si tému, vaša redakcia ju použije trochu neskôr, napríklad do 2-3 dní, alebo to už je neprípustné a jednoducho, keď povedia téme nie, tak už vám ju nikdy nezverejnia. No, keď som to správne pochopila, tú otázku, Áno. tak je to tak, že sú také témy, ktoré nemusia byť zahrané dnes. Áno. A to sú väčšinou témy, ktoré nie sú zo dňa, nie je to niečo, čo sa stalo a ďalšie kritérium je, nesmie tam byť nikto z konkurencie. Teda mňa zaujíma, či keď náhodou povedia tej téme, že ju odsunú, že príde možno do redakcie niečo dôležitejšie, či ju potom ešte môžete uverejniť, alebo vám dajú stopku. Môže sa ešte uverejniť. Ak sa teda nestane medzi tým nejaký posun v nej. Ak sa teda niečo nestane, tak ju v pohode zahrajú. Napríklad, ja neviem, nejaký dedinský rezbár vymodeloval najväčšiu sochu v dedine a nikto ani len netušil, že on má taký talent. Nemá to STVčka, nemá to Jojka, nemá to TA3, nerobí o tom rozhlas, nikto o tom nepíše. Pôjde to dnes, zajtra alebo o týždeň. V pohode. Samozrejme, sú témy, ktoré nemajú denný aktualizačný moment. Ten aktualizačný moment môže sa týkať mesiaca a tam sa dá samozrejme lavírovať. A treba brať určite ohľad aj na to, či tam bola konkurencia, aby to odvysielali skôr. Niekedy to možno ani nevadí vedeniu redakcie, že to odvysiela konkurencia skôr. A robí sa to úplne bežne, že sa odsúvajú témy. A tie dôležitejšie, lebo aktuality zo dňa musia byť aktuality zo dňa. Ak sa tam zrazu objaví niečo dôležitejšie, tak samozrejme to má prednosť vždy. Tie rozdiely nie sú až také veľké, ešte aj ten príznak exkluzivity, teda chceme mať tú reportáž ako jediný, alebo aspoň ako prvý. U vás funguje v jednej aj druhej televízii, aspoň tak som správne pochopil z kontextu. Myslím, že to funguje v každej televízii, a čo v televízii, v každom médiu. Určite. Každý chce mať prvú správu. A najlepšiu. Študovali ste na Filozofickej fakulte. Čo vám vaše štúdium dalo? Aké to boli časy? Už ste predsa len o krok ďalej, už ste v praxi.
Ja si myslím, že aj napriek tomu, že mnoho ľudí hovorí, že im to štúdium nič nedalo, že štúdium na vysokej škole nič nedalo, tá masmediálka bola taká, ja som študoval masmediálku teda, že bolo tam mnoho vecí, ktoré ja som nepotreboval, respektíve ktoré mi vadili, lebo som ich vyslovene nechcel. A boli tam veci, ktoré mi niečo dali a vo všeobecnosti sa dá povedať, že škola hlavne podľa mňa naučí človeka učiť sa. To znamená selektovať informácie, proste posielať preč šumy a prijímať iba tie podstatné informácie, ktoré potrebuje k tomu, čo robí. Takže škola ma naučila učiť sa, to je také moje. Viktória, ako to bolo u teba? Ja som študovala slovenský jazyk a estetiku a vlastne na vysokej škole som sa dostala k takým médiám. Zakladali sme vtedy mediálku, potom som sa presunula do regionálky, takže to je na tom. A tým, že som nemala masmediálne štúdia, niekedy to ľutujem, niekedy menej. Ale myslím, že aj slovenský jazyk je dosť dôležitý na prácu v médiách a ako Matúš hovoril, že škola ho naučila učiť sa. Nám profesor Rákus povedal, že každá univerzita je špecifická tým, ako učia študentov rozmýšľať. Teda to rozmýšľanie je veľmi dôležité, najmä pri vás ako pri spravodajcoch, keďže musíte selektovať informácie, hľadať ďalšie zdroje. Čo by ste poradili ľuďom, ktorí by chceli ísť na vaše miesto? Nie, aby vás teda o neho pripravili, ak chceli by sa stať taktiež novinármi, taktiež redaktormi. Je vôbec ešte v dnešnej dobe možné dostať sa na takúto pozíciu, alebo televízie sú plné a nikoho neberú? Určite je to možné, je kríza, samozrejme miest je málo, ale podľa mňa je to vždy možné, ale určite možno odkaz pre ľudí, ktorí chcú mať Lamborghini, nechoďte robiť do médií. A ak vás baví seriózna práca, alebo proste máte radi vidieť niečo nové, každý deň vidieť niečo iné, robiť niečo iné, tak médiá sú práve, čo by ste mali robiť. Viktória, Ja sa necítim na to, aby som dávala niekomu rady, že ako a čo, ale myslím, že základ je pracovať. Nesedieť, ale pracovať. Ja vám ďakujem veľmi pekne, že prinášate aktuálne informácie vašim divákom a verím, že ich bude čoraz viac pribúdať a že vo vašej práci čo najdlhšie zotrváte a žiadny študent vás o miesto nepripraví. Majte sa krásne. V téme praktickej žurnalistiky a televízneho spravodajstva budeme pokračovať.